Dobré ráno, Hanka. Vstávaš? Už si hore? Hej, mami, som hore, ale som strašne unavená a poležím si ešte 5 minútiek. Dobre, moja, pár minút. Ja idem zatiaľ chystať raňajky, než zaspíš. Ach, tieto rána. Deťom sa nikdy nechce vstávať. Idem zobudiť Juliana a Emku. To je čo? To je katastrofa. Ako si mohla? Emka, to ma mrzí, ale ja naozaj neviem, čo myslíš, či som mohla. Ešte, že som si poležala? Či ako to myslíš? Nie, myslím tým, že máš na sebe staré oblečenie. Veď ťa upravili, ako to, že nemáš tie nové veci, čo ti poradili Girly VG. Emka, no pretože mám svoje tričko s koníkom veľmi rada. Za to, že mi niekto poradil zmenu, nemusím tak chodiť stále. Mama, a čo ty na to hovoríš? Hanka nemôže takto robiť. Hanka, si tiež myslím, že to tričko, čo si dostala, môžeš nosiť aj do školy. Nemusíš mať stále toto koníkové. Dobre, myslíte? Mám si dať ten nový outfit? Áno. No dobre, prehovorili ste ma. Ešte zelená gumička do vlasov. Vyzerá to celkom dobre. Už som zvedavá, čo povie Mia, Rebeka, Filip, keď ma uvidia. Tak som tu. Mám nové tričko, nové nohavice a aj topánky. Vážne si myslíš, že to vyzerá dobre a mám v tom ísť do školy? Áno. Určite, veľmi ti to pristane. To musím potvrdiť. Vybrali ti naozaj krásne veci. Vyzeráš dokonalo, Hanka. Tak teda dobre, už musím ísť. Prezliekanie mi trvalo tak dlho, že musím teraz utekať, lebo prídem neskoro. Ach, som nervózna, čo povedia ostatní. Hej, Rebeka, ideme hore, veď Janka už išla, videla si. Ja ešte nechcem ísť, chcela som počkať na Ryška, ešte som ho dnes nevidela. Och, jasné. Aha, tam už ide, Ryšo. Ahoj, Beky, ako sa máš? Ahoj, Ryško, už som na teba čakala. O, ty to holúbkovia. Ahoj, Mia. Vyľakala si ma, poznáme sa? To myslíš vážne, Mia? Samozrejme, že sa poznáme. Veď som Hanka. Čo? Myslela som, že si už išla hore. Máš na sebe zrazu iné veci, čo sa stalo? Ale hlúposť, nešla som hore a mám na sebe len nový outfit od Girly VG. No to je veľmi divné. Ja ťa poznám v tom obľúbenom tričku, v ktorom si šla už hore. Čo by to bolo divné? Oh, ale vedia, to nemyslím zle. Naozaj sa mi to zdá, že si už išla. Becky, povedz ty niečo k tomu. Veď Hanka už išla hore však. No tak teraz sa budete tváriť, či ja nie som Hanka, alebo ako? Samozrejme, že som. Ale veríme ti, Hanka. No pekne, ani si nič nepovedali na môj nový outfit. Viete čo, ja idem vážne radšej hore. Čo? Nerozumiem tomu, však my nemôžeme na to, že meška, alebo sa dlho oblíkala, alebo čo? Ja tiež nechápem. No a Hanka občas máva ráno zlú náladu. O, babi, nechcem vás prerušovať, ale zvonilo. Poďme na vyučovanie. Áno, ideme. Ahojte, dobré ránko, Filip, ahoj. Hanka, nerozumiem, veď už sme sa dnes videli, zdravili, čo to máš? Mám nový outfit, Filip. No a vôbec sme sa nezdravili. Poď, radšej ťa najskôr vystískam. Idem do triedy, ahoj. Jasné, to je trochu divné. Ak to predtým nebola Hanka, koho som poboskal? O, nikdy som si nevyslala, že sa ti niekedy v živote vyvinie zmysel pre módu, sesternička. Teresa, čo ty myslíš? O to mám od Girly VG. To bola premena. Ach, je to jedno, skiaľ to máš. Hlavne je to oveľa krajšie ako to tričko s tým koňom. To už nechaj radšej v skrini, alebo ho aj zahoď. No nejako som si tento môj príchod v novom outfite predstavovala inak. Všetci boli akési čudní. O, niečo v tom musí byť. Čo ti je, Hanka? Máš horúčku alebo niečo? Ja? Som v poriadku, to vy ste všetci dnes úplne čudní. Dobré ráno, deti. Prichádza najlepší bod dňa, matematika. Ó, vidím, že má aj v triede v prvom rade novú žiačku. Bežne tu sedáva Hanka Vrabcová. Ale tak to by už stačilo. Vôbec nevyzerám ináč. Samozrejme, že sedím na Haninom mieste, veď ja som Hanka Vrabcová. O, ale vie to bol len žartík, Hanička. To má ale zlú náladu. Paráda, plán vyšiel. Všetci to zožrali, že som Hanka Vrabcová. A teraz sa vyparím zo školy. Parádny prank. To je skvelé, že nám na to neprišli. Môžeme sa tu zakrádať, ako chceme. No minimálne jedna z nás, nech sa páči, nebolo to jednoduché ho zohnať.
Vyskúšaj si ho. A ako vyzerám? Vyzerám ako Hana Vrabcová? Nie tak celkom. Hanka má iné vlasy. Musíš si spraviť cop. Ó, vyzeráš prsne ako Hana Vrabcová. Čo prosím? No, vlastne vyzeráš krajšie ako ona, ale si dobrá dvojnička, proste super. Ó, a tam sú Hankine kamošky. Pozrime sa, či si ma všimnú. Hanka, ty si už tu? Veď chodívaš vždy posledná. Ó, hej, hej, som Hanka a dnes som tu skoro. Musím niečo súrne hore zariadiť, tak čaute zatiaľ. A čo sa s ňou deje? Vždy ideme do triedy spolu a teraz nám ušla. Netuším. Dobré ránko. Hej, Hanka, čakaj. O nie, to je ten Filip. Ten isto zistí, že nie som Hana. Hej, zabudla si na pusu. Utekám na vecko. Uvidíme sa v triede. O nie, to bolo hrozné, hrozné, hrozné. To tak, aby som vedela, nedala by som sa na to ani nahovoriť. Fú. Dobré ráno, Hanka. Ako sa máš? Niečo ťa trápi? O, vlastne áno. Odchádzam z tejto školy. Čo? Ako? Odchádzaš? O, to také smutné. Ach, sťahujte sa. Ale to sa vás vôbec netýka. Nachystajte mi prosím papiere. No, dobré, Hanka. Ale nerozumiem. Ale toto nie je tá Hanka milá priateľská, ktorú poznám. Ach, isto sa sťahuje, alebo niečo podobné. Hanka, vážne počuj. Pýtala som sa ťa to už miliónkrát. Ty vôbec nepremýšľaš o svojom modnom vkuse? Toto tričko, tak toto nejde. Och, súhlasím s ňou. Naozaj to takto nejde. Idem radšej preč do školy. Tak, teraz sa budem celý deň trápiť, čo sa s tou Hankou deje. No a k akému dňu mám vystaviť tie papiere? Že by odchádzala i hneď? No dobre, Hanka, rozumiem. Ak teda nie si nová, môžeš nám prečítať hneď domácu úlohu. Nie, nie, nie som nová. Áno, samozrejme, prečítam domácu úlohu. Všetko mám pripravené. No bez na tomu to nepôjde. Idem sa radšej do triedy opýtať, ku akému dňu Hanka potrebuje tie papiere. Zdravím, klop, klop, klop. Dobrý deň, dávno sme sa nevideli. Pristane vám to, ako sa máte. Dobrý deň, mám sa veľmi dobre. Prišla som kvôli Hanke Vrabcovej. A prečo ste tu kvôli Hanke? Kvôli mne? Niečo sa stalo? Je snáď zakázané prestať nosiť tričko s koníkom a obliecť niečo nové do školy? Ó, nie, nie, nie. Ide do tvoje odhlásenie zo školy. Potrebujem dátum do dokumentov. Odhlásenie zo školy? Ale vidia, nechcem odísť. Prečo musím odísť? Hanka, nemusíš opustiť školu. To bolo dobrovoľné rozhodnutie. Povedala si mi, že chceš odísť a preto pripravím tvoje papiere. Nie, ja tu predsa ostávam. A ani som vám nekázala pripraviť papiere. Chcem ostať v Playmobil City na tomto gymnáziu. Och, som rada, že sa to vyriešilo. No ale je to veľmi zvláštne, čo sa tu dnes udialo. Vôbec tomu nerozumiem. Ha, všetko vyšlo. Hej, vyšlo to perfektne. Všetci mi to zožrali, že som Hana Vrabcová. No, teraz budem musieť odísť zo školy. Ha, že sme na toto neprišli skôr.